Čavadaj. Sabadaj, nie. Vyskoč. Vyskoč. Dobre, pán Zakisánka. Dobre, to je pán Zakisánka. Dobre, pán Vyskoč, tu je pán Sadni. Hľadá pána ležatého. Tu ste na omyle. Tu býva kto? Posadený. Sused. No dávaj, ideme. Očajk. Poprdala, taká tetka tu ide. Sami do chodu? Chodíme sa u nás. Tu nebýva niekto, tu sú hluchy. Za jedným chalánom, ja ešte neviem, na ktorom sa volá, ale viem, na 5. poschodí býva. Ďakujem. Lišavek. Poď do iného, toto sa vyklania z okien. Lišavek, ja viem, to je len do piči asi. Poď inde, to sa bojím. Pôjdem do piči. To bolo na prízemí, nie? Tento balkón. Kto je? Na 5. poschodí. Ja som si myslel, že tento barák ani 5 poschodí nemá. To bola sranda. Je to, nie je to sedmička? Hej, je to sedmička, myslím. Tak tu býva moja kamera. Koľko už to má minút? 11:39. Tam do 2 videoklipov. Máš good? Kde? Tu? Tu je hlava rastia. Dobre, pán máš good, tu pán máš. Haló? Haló? Musím skrčiť okno. Máš na tieto vrata otvoriť. Ešte to je všetko, to sa mi nepáči. A to je riadne dlhé video. Cesnak. Pozdravujem, je tam pán Cibula. Baťa. Panis. Výbuch. Výbuch. A také dobre. Česnek, cesnak, výbuch, panis. No. Panis. Ziman. Grečna, málo. Grečtan. Ako tu bude moja spolužiačka, to je dobré, poď sa. Takže je to sviňačí. Koberec. Dobre. Dáme do kostola. No, ešte ďalej. Prečo? Dobrý deň, pani spolužiačka. Ale Brantalová. Brantalová. Říkáš Majtán. Majtán? Lukáš Majtán. Majtán. Jaký náhodák som. Že pál, bronz. Je to bronz, je že bronz. Kavláš, Baron, Farkáš, Skaličan, Dyšek, Hajman, Blazíček, či... Blažíček. Čo Blažíček? Hej. No, Čo ho poznáš? ako sa ho poviem? Tam Majtán je. Gay man. Klasične ide vonku. Riecky. Čo rieka, Čo? to potok, čo riecky, to potok. Riecky môj kamoš. Boha, ale v tomto videu sa viac nadáva, než rozpráva. Čo rieka, to potok, čo riecky, to... Taradá. Ďalej. Vidíš, že toto video je najdlhšie z celého hentoho. Veď žiadne video nemalo ešte 3 časti. Toto už bude...
Toto sú už 2 a za chvíľu budú 3, už to má 14 minút. To už určite bylo. No to... Tu sa nedá tak rozprávať ako v tom Ríšovi. Niekoho iného daj. Vymyslel si meno, že čo ja viem, Kovačík alebo... Prosím, O, dobrý deň, tam Zuzana. aká Zuzana? O, Zuzana Brantalová. Zuzana Brantalová tu nebýva. Nie, a Denisa? No, moment. Tam sú učiačky. Prosím, Raz, to je čato som ja množňo, že nepôjdeš von? nie. Nie. Lebo ideme s Kubom aj s Braňom. No nejdem. No dobre, čau. Čože to za slúžiečka? Poďme ďalej. Toto je Zuzana. Brantalová. A Denisa? Sme celý barak. Sme celý barak prešli. Ideme na ďalšie. Celé Vlčince obideme. Nakoniec za pozor má video 4 hodiny 25 minút. Horvát. Urbaník, jeden... Venco sa ako číta s dvojitým V? To je taký poliak. Mužačka. Venclova? Čo? To čo bolo? Je tvoj spolužiak? Spolužiačka. Povedz nejaké iné mesto si. Mesto, meno. Mesto je, čo ja viem. Igor. Chovanec. Kurva. Je tam Gaba? Tak ju zavolaj. Urbaník. Gabu. Urbaníkovu. Nie? Prepáčte. A to je býva. A tu malo by to, ono tu býva. A vypni to už. Konec videa, toto sme završili. Nie, ešte mám si na zmenu, nech sú to 2 10-minútové časti. Poďme ďalej. Nie sú to vždy. Ale teraz budeš ale ty hovoriť v ďalších častiach. Nepovieš si jednu ty, potom budem ja. Ja keď ti niečo vypadne, tak poviem ja. Aha, ideme na Virtu a ideme na to. Metro. Mitro? To je Maťo. Dobrý deň, je tam Martin? No, to som ja. Ja čau, to som ešte ja tvoj kamarát do základnej. Kto? Rastio, máš gut. No čau, čo chceš? Čau, že nepôjdeš niekedy teraz vonku? Vlastne nie, ja som rozbitý úplne. Jaj. Vy to tu poznáš. Čo ste pili, či čo? Jaj, no dobre. A nevieš, v ktorom vchode býva večerík? No dobre, dík. Čau. Čo to bolo? Kamarát základnej, on teraz už chodí na gymnázium. Čakaj, dám pauzu. Pokračovať. Večerík, ale mám ho tak a u Tesarova. Jaké blbé meno? Mičica. Ticho, Chovanec. Chovanec? Dobre, je tam Lubo? Nie, to je nejaký oný. Mne dali chalani ako túto adresu, že tu býva. Ktorý Lubo? No, Lubo... Sorry. Tesarova? Aha, tak neviete, na ktorom býva? Nie, nepoznám. Aha, ďakujem, dobrý. Ľubo Tesarová. Idem pri kamaráta, poď.